Stredná odborná škola obchodu a služieb v Martine ročne pripraví množstvo študentov pre trh práce. S týmto cieľom investuje aj do skvalitnenia stredísk odbornej praxe. Novinkou je sústredenie odbornej praxe všetkých odborov do bezprostrednej blízkosti školy. Prvou snahou našou je vytvoriť dobré podmienky pre praktické vyučovanie žiakov, vytvoriť príťažlivé, esteticky zaujímavo riešené prostredie, ktoré iste žiakov motivuje k vzťahu k povolaniu a tiež k čo najlepším výkonom. Žiaci sa v súčasnosti učia odborným zručnostiam v presťahovaných a vynovených priestoroch vo vlastných školských dielňach, kde okrem výučby organizujú aj prestížne odborné súťaže. Podstupujem sa na forezu, je to vlastne bezbolestné a slečna pracuje veľmi dobre. Prostredie je veľmi príjemné, pracuje sa mi tu dobre, stretávam tu nových ľudí a s prístrojmi je to pre mňa nová skúsenosť. Škola ako jediná na Slovensku vyučuje študijný odbor tlačiar na poligrafických strojoch a učebný odbor knihár. O absolventov je na trhu práce dlhodobo veľký záujem. Dnes sa žiaci učia v novozískaných a vybavených priestoroch. Chodíme na medzinárodné súťaže, kde sme získali v minulom roku školskom prvé miesto. Gestorom tejto súťaže bola Neografia, akciová spoločnosť Martin. Zakúpili nám nový tlačový stroj Poli 266 na také dokonalejšiu tlač a lepšiu prípravu našich žiakov. Na stavebných a interiérových úpravách stredísk odbornej praxe sa svojpomocne podieľajú žiaci učebného odboru Murár. Škole sa tak podarilo znížiť náklady na minimum. Aj vďaka úspore nákladov na nájom sa škole darí postupne skvalitňovať technické zabezpečenie praktických činností žiakov.